Dobré ráno, kamaráti, vítam vás v poslednom pracovnom dni. Posledný deň sa volá piatok, posledný deň v týždni, 22. januára 2021. Včera sme si zabudli zopakovať básničku, tak sa k nej dneska vrátime. My sme deti veselé, športovať my budeme. Spustíme sa z kopca dole, sane potom ťahať hore. Aj na lyžiach stáť už vieme, lyžovať sa naučíme. A keď sa naučíme lyžovať, dneska sa naučíme aj písmenka. Lepšie povedané, písmenka si zopakujeme, pretože vedieť písmenka, poznať ich je veľmi dôležité, hlavne pre predškolákov, ktorí idú do školy a v tej škole sa s písmenkami budú stretávať každý deň. Tu máme aké písmenko? L. Tu máme písmenko B. Tu máme aké písmenko? H. Tu máme písmenko K. Tu máme písmenko S. Teraz tu mám pripravené takéto obrázky so zimnými športami. Prvý obrázok je, poznáš, dievčatko na korčuliach, krasokorčuľovanie. Krasokorčuľovanie sa začína na aké písmenko? Krasokorčuľovanie na písmeno K. Do tohto štvorca sa snažím pomocou predlohy napísať písmenko K. Je to jedna rovná palička a dve šikmé. Takto vyzerá písmenko K. Teraz si krasokorčuľovanie vytlieskam. Krasokorčuľovanie. Porozmýšľaj, koľkokrát si tleskol. Ak sme správne rátali, tak sme tleskli 7 krát. Krá, so, kor, ču, ľo, va, nie. 7 krát sme tleskli a teraz si vyfarbíme kruhy, ktoré máme pod obrázkom. Dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Máme vyfarbené. Začiatočné písmeno máme napísané štvorci. Teraz tu máme ďalší zimný šport a to je typický chlapčenský, alebo prevažne chlapčenský šport zimný, je to hokej. Písmeno H vyzerá takto. Je to vlastne čiarka, čiarka a je spojená treťou čiarkou. Vytlieskáme hokej, H, prvé začiatočné písmeno. Vytlieskáme si slovo hokej, čiže ho rozdelíme na slabiky. Hokej. Koľkokrát sme tleskli? Dva. Tak si opäť vyfarbíme. Dáme to teraz modrou. Dva kruhy. Ďalším športom, ktorý tu mám, tento sme si ani nepovedali, je to
Bežkovanie. Bežkovanie je šport podobný ako lyžovanie, len sú troška odlišné lyže. Nie sú také široké, ale sú tenké. Takisto pri tom používame palice, ktorými si pomáhame pri tomto športe. A viazanie je troška iné, pretože tá topánka sa môže pohybovať. Nie je noha fixovaná tak, ako pri lyžovaní v lyžiarke. Bežkovanie sa začína na aké písmeno? Na písmeno B. Písmenko B poznáme. Malá hlavička, veľké brúško. Vytlieskáme si slovo bežkovanie. Bež, ko, va, nie. Koľkokrát sme tleskli? Kto povedal 4, odpovedal správne. Vyfarbíme si 4 kruhy. Môžeme aj krajšie. Ďalším zimným športom, asi najznámejším, je lyžovanie. Lyžovanie sa začína na aké písmeno? Na písmeno L. Písmenko L poznáme. Slovo lyžovanie vytlieskáme. Lí, žo, ba, nie. Koľkokrát som tleskla? Kto povedal 4, odpovedal správne. Opäť si vyfarbím 4 kruhy. Lyžovanie. Teraz tu máme ďalší zimný šport. Snowboardovanie alebo snowboarding. Na aké písmeno sa začína? Na písmenko S. Písmeno S vyzerá ako taký hub. Skúsime si vytlieskať slovo. Snowboardovanie. Koľkokrát sme tleskli? 5. Vyfarbíme si teda všetky kruhy. Posledné tu mám, neviem, či vidíte tento obrázok, ja som ho našla pod sánkovaním. Takže sánkovanie sa začína na aké začiatočné písmeno? Na písmeno S. Takže si opäť spravíme S, takého hadíka, a skúsime si vytlieskať sán. Sánkovanie. Koľkokrát som tleskla? 4. Zoberieme si farbičku a vyfarbíme si 4 prázdne kruhy. No, teraz takto sme si zopakovali troška písmenka. Ja verím, že všetky tieto písmenka, ktoré sme si zopakovali, poznáte. Teraz si na nich v rýchlosti skúsime vymyslieť iné predmety.
Čo sa nám ešte začína na písmeno B? Balón, baseball, basketball. Teraz skúsime rýchlo vymysleť tri slová na písmenko K. Kôň, kačka, kýbel. Teraz na písmenko S. Slivka, slimák, Soňa. Teraz na písmeno H. Slušné. Hríb, husenica, harfa. A teraz na písmenko L. Láska, lipa, labuť. Včera sme si počítali snehuliakov. Preto som tu mala pripraveného môjho trpaslíka a ďalšie predmety. Toto sú hodinky a toto je pero. Teraz si zopakujeme pojmy. Kde sú hodinky? Hodinky sú pred našim trpaslíkom. Kde je pero? Pero je za trpaslíkom. Kde sú hodinky teraz? Hodinky sú vedľa trpaslíka. Kde sú fixky? Fixky sú tiež vedľa trpaslíka. Kde máme kalendár? Za trpaslíkom. Tieto pojmy si skúšajte utvrdzovať pri každej hre. Za, pred, vedľa, ponad. Kamaráti moji, lúčim sa s vami a prajem vám pekný víkend. Užite si ešte zimu, ktorú máme konečne vonku. Ahojte!